Tento pán sa volá Jan Beliak, je to vedúci výskumu na Pustom hrade a dnes ma vyťahol na takú malú, príjemnú fotografickú prechádzku. Pán Beliak, tak kam pôjdeme, Janko? Ideme na stráž. Na stráž? Na veľkú stráž, na poštárku. A čo tam? Ideme fotiť Pustý hrad a cestou naspäť sa pozrieme aj na výšinu opevnenú lokalitu na Veľkej stráži, ktorá tam je z neskorej doby kamennej, z doby bronzovej aj doby latenskej. Rovno nad Zvolenskými mliekarňami, nad cestou 1/66 nad zrezaným kopcom, ktorý bol zrezaný kvôli ceste 1/66 v 80. rokoch. S docentom Beliakom sme teda... S doktorom, pardon. Ja som ťa už povýšil. Sme teda vyšli do týchto pekných končín. Poďme touto stranou tam, Rado. A späť sa vrátime tou stranou. Dobre, takže ideme sem. Takže s doktorom Beliakom sme vyšli z auta. A čo to teda ideme presne konkrétnejšie fotiť? Ideme fotiť Pustý hrad z poštárky na kopeci Veľká stráž. Ja sa musím priznať, že som asi na poštárke ešte nebol, je to hanba. Je to hanba a treba to dneska napraviť. Som rád, Rado, že si sa rozhodol zmeniť svoje poznanie. Zvolená. A ideme dneska naši poštárku a hradisko na Veľkej stráži. Tak počasie máme pekné, s dýchom ešte stíhame. Sme na začiatku, ešte to je dobre. Každým krokom to bude náročnejšie. Cestou naspäť už ľahšie, pôjdeme dole kopcom. No kde sme teraz, Janko? Prechádzame zo západnej strany Pohorím Veľká, alebo Pohorím Javory, alebo je to výbežok Javoria ešte, ale cez kopce Veľká Malá stráž, je tu zmiešaný les, čo tu máme? Dúb, smreky, buk, veľmi príjemná prechádzka, krásne miesto v blízkosti sídliska Západ. Zvolenie som to unikátny, že máme naozaj veľmi veľa krásnych výletných miest, len treba chodiť. Čo nás čaká tento rok na Pustom hrade? Všetko záleží od toho, ako dopadneme s grantami. Pevne verím, že úspešne, že zrekonštruujeme západnú hradbu na Dolnom hrade a tým sa budeme jeho obnovou blížiť do finále. Takisto archeologický výskum dokončíme v priestore Dolného hradu, ale budeme murovať aj skúmať aj na hrade Hornom. Čo je tam zatiaľ pre teba taký najunikátnejší nejaký nález, čo ste našli? Najunikátnejších nálezov je niekoľko. Sú to predovšetkým nálezy, ktoré nám pomáhajú rekonštruovať históriu. Nemusí to byť za každú cenu nález drahých kovov. Ja sa teším z objavu v roku 2015 v hradnej cisterne, kde sme našli súbor drevených predmetov a drevených výrobkov. Z 13. storočia vyrobené prevažne z dreviny jedla. A možno, že už mnohí ste počuli, že vlastne je to najväčší hrad v strednej Európe. Je to pravda teda? Alebo teda hradisko, alebo ako to nazvať? Pustý hrad. Pustý hrad, ak to človek chce povedať vedecky správne, diplomaticky, únosnou formou, a tak, aby nenahneval svojich rodákov, tak patrí medzi najrozsiahlejšie hradné areály u nás. Je väčší ako Spišský hrad. Čo také na Slovensku je archeologicky zaujímavé? Pre teba hlavne a samozrejme potom možno aj pre tých ľudí, ktorí by to chceli vidieť. Jednu výzvu, čo mám takú nedokončenú, tak sú tie spečené valy v Honte, kde som bol pred mesiacom. Idem tam opäť o 2 týždne s turistami z Kováčovej, idem im to ukázať. Z 25 kilometrov je z tejto unikátnej dávnovekej pamiatky v dobrej kondícii ešte snáď 3 až 4 kilometre v lesnom prostredí. Žiaľ, aj aktuálne sa tam vraj ťaží drevo. Treba k tomu pristúpať s rešpektom, lebo aj ťažbou dreva môžeme toto unikátne stavebné dielo spred pravdepodobne viac ako 1200 rokov definitívne strátiť. A ty si mi raz spomínal, že sa nevie, na čo tie valy vlastne slúži, alebo na čo boli stavané. Mali obrannú funkciu, ale nevieme presne, že kedy a proti komu. To je taká výzva, možno, že budúci rok tam zrealizujeme archeologický výskum, možno Pečenici alebo Bátovciach, kde odoberieme vzorky pre radiouhlíkové datovanie. Dneska tie možnosti, ktoré máme, sú úplne inde ako pred 3-4 desaťročiami a aj vďaka malému uhlíku dokážeme spresniť výstavu tohto valového opevnenia. Blížime sa na poštárku, na Roklinu, tam tečie rieka Hron, predbieha tam rýchlostná komunikácia a železničná trať.
miesto od práveku veľmi dôležité, strategické, dôležité bolo brániť. Za chvíľinku sme tam, uvidíte krásny výhľad. Sme na Veľkej stráži, na skalnom útvare, ktorý sa volá Poštárka. Vidno pri nás Pustý hrad, menovite Horný hrad, ktorý máme ako na dlani. Pod nami sa nachádza chatová oblasť Červený Medokýš a 1,6 km západným smerom od Červeného Medokýšu je hrad Peťušák. Čo ešte v okolí, Janko, sa dá Zvolená nejak tak navštíviť? Dobre, Pustý hrad máme, teraz sme boli tu. Tak na tomto kopci Veľká stráž, okrem samotnej Poštárky, brala, je aj hradisko z neskorej doby kamennej, doby bronzovej, doby latenskej. Nachádza sa nad mliekarňami, nad tým zárezom, ktorý sa urobil kvôli rýchlostnej komunikácii, ktorá sa tam nachádza. No ale všade tu bola, čo je na severe Borová hora, termálnym, jemne radioaktívnym vodou. Hej. Moťové máš hradisko Moťová priekopa. Centrum mesta skrýva veľmi veľa historických pamiatok. Nad všetkým tróni Zvolenský zámok a v podstate na každom kopci okolo Zvolena sa nachádza niečo zaujímavé. Dopadlo to fajn, rezumé celého je okolo 4 km. 5, nejakých 7000 krokov, ale hlavne krásny zážitok a pekný výhľad. A ideme naspäť domov. Pekný deň.